Ja vítam vás pri novom videu a dneska si zahráme klikni na gombík, aby sa stala nejaká random vec. Áno, a je to super a padajú tu snehové gule, áno. Môže sa tu stať hocičo, takže môžu tu padať gule, ako teraz padajú. Môžu tu padať meteority, alebo ešte môžu tam byť hociaké úlohy, doručiť pizzu a tak. Fakt, neklamem, ja som to hral sám a bolo to super, takže som sa to rozhodol natočiť. No to je jedno. Teraz musíme počkať, kým prejde tento level. Dobre. Zapnem gombík. Au. To nič nebolo. Vianoce. Už dávno Vianoce nie sú, ale to nevadí. Akože jaj. Mám zbierať sladké veci. Ok. Teraz som to pochopil. Že som nie... Dobre. Som si myslel, že sa mi dotkla obrazovka. Je čokoláda! Zasekla obrazovka. No to je jedno. Už hrajme a už sa nesprávajme. Musím... Kde je sladkosť? Čokoška! Ňam! Ďalší. Tu je? Áno, je. No to zobralo, no to nevadí. Kde je ešte sladkosť? Jedno. Poď, stisnem. Neviem, či som to ja, ale... to je zábava. Farbíme. Ja som normálna farba. Musím... No farba som proste. Poď. Dobrá pesnička. Dobrá je. Farbím. Zem na farbu, farbím. Ha. Dobrá pesnička. No to je jedno, čo to je, ale... No spieval som, to je jedno. Farbí, poď. Je. Mám sa gulovať, tak ok. Poď. Musím sa trafiť. Nikdy netrafím, neviem prečo. Teraz nič. Tak, skoro. Poďme. Na ňu. Bum. Nič. Prečo to nejde? Tie gule sú také zaseknuté, tie gule. Snehová gula, pum. Ja som asi takého zabil. Nie, ale hitol som ho. Musím zeskať za strom. Bum, skoro. To stisol, už to stiskal. Jejda. Ide toto, tsunami. Musíme utekať. Au! To bola moja najväčšia chyba na svete. No to je. Tak sa pozrieme, ako ide tsunami. Ja idem nakoniec takto. To už nejde ďalej. Ja už neviem ísť ďalej. Mám macíka. Musím sa pozrieť. Macík. Nie, ja si dám radšej túto... drink dák, neviem. Ňam. Nie, čo to mám s hlavou? Pomoc!
Ja mám gigantickú hlavu, čo sa to deje s mojou hlavou? No čo je? Už mám normálnu, tak som znovu. Čo to je? Wow. Ja som zajac. Ja mám zajačie uši. Ja, to je také obíčko. Ok. Tak ideme. Už budem bjaveť ok stále. Ne! Pomoc! Znovu? Alebo ako? Máme ísť na ten jump. Takže ja som sa zmenil na zajaca. Au! Nie! Pomoc! Zožral ma piesok. Tu sú kaktusy, ktoré pichajú, wow. Bum! Poď. Poď! Dobre. Poď! Som. Nie! Pomôcte mi za ruku. A mám tu checkpoint, to je super. Bum. Bum. Nie. No tak to sa mi nevyšlo. Teraz ja stískam. Čo to je, futbal? Musíme prežiť lopty. Prečo to nejde? A my musíme brániť. Basketbalka. Dobre, zastaviu. Futbalová lopta. Go. Dobre. Dobre, zastavil pred bránou. Poď. Nič. To ako mám dať? Ja si dám Rage Drink. Ja bránim všetku stranu. Vyhrali sme. Teraz som to asi jastisol. To čo je? Ja aj musíme sa brániť pred stenou. Nechoď po mne. Ja si dám takos a bude dobre. Tu som, ak ma nevidíš stena, tak poď pre mňa. Ona ma vidí. Mám ísť? Či ako? Mama... Je medveď, Freddy Fazbear. Haló? To tá vec nevie ísť hore? Alebo čo? Je, peniaze! Peniaze! Money. Ja chcem. Čo to je? Toto poznám. Ježiši. To je nebezpečné. Ja už skočím, keď to pôjde na mňa. Už to ide na ňu. Pomoc! Oni ešte žijú, oni majú šťastie. Dám si pitie, nech sa posilním. Nie, moja hlava! Pomoc! Neviem, čo sa mi vždy deje s tou hlavou, ale mám ju totálne gigantik. No už není. Už iba 2 políčka. No, to bolo divné. Čo? Takže to je to rovnaké. On to ide. A keď to zastane, tak tam to spadne. Takže... Fajot.
A. Teraz to ide znovu. Teraz to ide rýchlejšie. Skoro. Musím si toho všimnúť. To je aké nitro. To jak mám stihnúť. To sa nedá. Že budem odskakovať, alebo to je možnosť. Bum. Zatiaľ ma to netrafilo, no iba niekedy. Ale to nevadí. Tak, a teraz to ide. Musí takto zomrieť. A keď takto na tej ploche zomriem, tak, no už sme to skončili, no poďme. Prejsť cez most. To bude ťažké, lebo sa prepadá, to vyzerá. Au, zase ja zomriem. Aj to môžem ísť, nemôžem. Ten most nedopadol dobre. Poď, ja to stisnem. Chápem. Skoro ma to zabilo. Sa to tam odtiahlo. Toto bude ťahať. Tak to je najľahšie. Ak som nezomriem. Čo sa presne vravím. To bude viackrát robiť. Teraz na to pozor. Teraz idú dve, takže teraz sa bude toto triasť. Chápem? Skoro. Au! Ale vydržal som dlho, to je rekord. Tu je tento krumpáč. Ja to stisnem. Tak. Teraz nesmiem spadnúť, alebo čo? Áno. Teraz obíčko ideme. Ide mi to. Na rebrík. Tuto rovnováhu vydržať. Tuto takéto na kameňoch obí. Tuto na trampolínach. Či čo to je? A vyhral som. Aha. Tak teraz budem musieť utekať. Ale teraz budem musieť veľmi utekať. Ale veľmi. A to ako som mal prežiť, akože... Ako to prežijú? A musíme skákať na kruhy. Tak poďme. Môj prvý kruh. Môj druhý kruh. Môj ďalší kruh. Môj ďalší kruh. A môj piatý kruh. Teraz ja stisnem. Ja už som veľakrát stisol, ale to nevadí. Veď čo? No teraz to nestisnulo, na tom stojám. Au! Všetci zomreli skoro. Vravím, všetci zomreli. Všetci pri tom vstali a oni iba... No, dobre. Tak teraz tu budeme čakať, lebo... Čo tam takto je? Či ako? Ono to ide všade, takže má šancu, ale... Čo to je? Tu sme dali v meste.
To je bomba, to je bomba. No nie, to je benzín tam. A čo znamená, že tam je benzín? Že to už môže svojiť, takže musíme to brániť. To bolo smiešné. No. Musíme sa dostať! Hej, no, dobre. My sme dinosauri. Dinosaur. Ja som dinosaurus. Teraz keď prežijem, tak nikdy neprežijem, to nevadí. Gale. A čo to znamená, že gale? Že sa to bude páliť. A každá plocha bude červená. No taká. No uvidíte, presne takáto plocha bude. No. Jau. Si musíš všimnúť. To bude. To mal pravdu. To musíš vždy zbadať. Vidím, že to bude táto plocha. Už vidím, že... Nie, tamto je dobré. Je to tam. Skoro. Som zomrel. Obíčko. Po druhé. Ja som zomrel, no nevadí. Veď čo? No, to je dobré, to je najlepšie, to je najlepšie. No, dobre, idem. Ako som to mal stihnúť? Neviem. Dobre, tak poďme. Máme gigantické hlavy. Teraz keď nezomrieme, tak 12 musíme hľadať. Presne o tom som mal do ručka pici. 12, tu, 12. Ja som to vyhral, ja som to dal úspešne. Tomto je napísané, doručte pizzu na dom, aké máte číslo. Takže ja som to doručil úspešne. Dám si tu pitie. Mne ešte viac rastie tá hlava. Teraz mám najväčšiu hlavu na svete. Už sa mi zmenšujem na takú, čo sme dostali. A teraz to budú upadať. Skoro. To musíš zbadať. Do času. Ne, to je pri tom týpkovi, takže on zomre. Pomoc. Tu môže spadnúť lokeť, hej, tak môže, s pietou som sa veľmi. To vybuchne. Letíme. No na trampolíne. Dám si túto pitíčko. Letím, čo najďalej, letím. Ja vymýšľam kadejaké pesničky, takže dajte na toto video like a odbej. Keď nedáte odbej, tak v noci vám príde pavúk do perín. Budete mať pavúka, takže doporučím dať odbej. Keď ním budete mať pavúka v posteli. Máš na to 3, 2, 1. Ak si dal odbej, tak podpoj toto video lajkom. Fakt, daj sa mu like. A odbej.
Mám to zopakovať ešte raz. Budeš mať noci v posteli pavúka. Takže pozor, dobre. Takže dajte čo je ten odbej. Vyplatí sa, fakt. Ovieť, čo sa stane v noci. Prejde vám pavúk, ja už to nebudem opakovať. Takže dávajte odbej. Takže next color. Už je farba. Oranžová. To som nestihol. No, dobre. Ja počkám! Ja som to vyplienkoval, fakt. Next color. Táto. No. Červená. Presne. Presne. Ja som pro v tom. Táto. No dobre, táto. Ďalšia farba. Jaj. Ja som myslela, že to stihnem, ale nie. Dobre. Tu počkám. Dobre. Červená. Červená. Nie je taká, aha. Tak ja vám poviem, že ja si robím z toho srandu, lebo je to úplná blbosť. Musíme ísť pod dážnik. Na nás spadnú, neviem, kyselina. Dážnik, tak. Dobre. Ja som pod dážnikom, haha. To bolo tesné. Toto video by som ukončil s touto gigantickou hlavou. Majte sa dobre. Čus, čus!